Nového videa na kanále, co dneska sa budeme schovávať. Chlapci ma budú hľadať. Teraz počítaj do 60, takže mám nápad. 2, 3, 7, 48, 59, 60. Nazdar ľudia, vítajte pri Lixionom kanále. Dneska hľadáme Lixiona. Na Lodinici. A sme tu spolu, ja som si dotiaľ spolu. Ty buď za mnou, aby som neokolo. Dobre, takže ideme ho nájsť. Ja som tu. Je to fakt blbý nápad. Nebeskované. Ale ideme. OK, mám tady. Ja to palec som ochráni. Super pas. OK. Kamoke, schovám sa. Už vidí ich. Začneme od vrchu. Ale ja si myslím, že bude polnici. Poďme od vrchu. Poďme teraz hore. Mŕtvy tak. Fú, to nie je tak asi. To bol tak. Počkaj, ale to čo? nižšie. Nižšie? Hej, Tak? teraz. Dobre. Ešte je vysoko ďalej. A keby si išiel sám? Ja si to nebol sám. No nie, lebo to je, lebo keby to bolo v noci, tam bol som trochu, ale keď tu tiežky. Musím si sa možno by som mohol si, ale som tiež. Dobre, to nebude, musíme ísť inde, alebo tak mi ukáže. Počkej, to je blbo. Dúfam, že Nie. správne. Nie. Hej, on si bude v pivnici. Možno ešte hore bude, idem sa pozrieť hore. OK, ľudia. Môj tak oni ma stopujú pre neho. Mám takú vecku. Tu vyzerá, že nebude. Dobre, tuším. Nie. Je pivnici. Ideme dole. Dobre. Už je. To sa môže baviť. Jop. Sa baví, keď to sú desivé kopre, som sa postral z toho. Divná. Čakaj, teraz idem hlavným smerom. Vlastne Lixionom smerom. Nepočujem ich. Ja ich počujem. OK, budem sa schovávať. Ak by ja niekde utekal, aby sa premiestnil. No možné? To by ich bolo vidno asi. Your position. To sa ťažko nájsť takto. Lexion, kde sa schováš? Školmietka to je. Poďte, teraz si ma vystraší, ja sa poserem. Prosím, nestraž ma, Lexion! Ja si myslím, že hej. Nerob. Si kokos tu ho nájsť. Pusti mňa prvého, lebo zase toto ideš predo mňa. Tak. Svetlo nefunguje. Skúšal som. Dobre, tu nebudem. On teď to teče, že tam si kopal odhľadil. Hej, som kopal. Skúsime sa poznať tú stranu. Že to bude ťažšie. Že to nebolo spadnuté, nie? Ja neviem, tu sme neboli. Tam bol. Sme neboli na konci. Stal som, že som niečo počul. Je to kejpe ľudia. A tam pár kovajky a tam na seba obranu. Som trošku zberený. Go. OK, ľudia. Takže oni ma prosím, že nenájdu hneď. Možno treba skôr 3 minúty. Aspoň 8 minút mám video. Keď mám na vaše zafajné, že to bude dlhšie. Ale... Ako sa teraz nemám, tu som počul zvuky. Teraz. Sme na konci neboli. Tu sme neboli, čiže... Tieto kobre na konci neboli. Ja sa môžem zraknúť. Zarob. Počkaj, pustím ma. Tak sa odražuje to ten. Ja som taký veľký ako dal. Ako on tam stiahol sám. On sa poslal v sebe, jak si pošiel do to. OK. Asi tam. Teraz neviem, kde mám mobil, lebo sa mu hodinky čukli, že tak je v riti. To bude tam, ťa myslíš, že opäť, vieš. Ty kokos, ona sa tu nebude. On sa bude dať hore. Ale ten tak je taký, že
To je to tu. A čo to záver, že tam má niekde vy? Nie. Ty tam stojí radšej. Dobre, bude tak hore. Plenice nebude. Kámo, ani fakt nevie, jak idem veľa počujem. Hej, nie veľa počujem, kámo. Naspäť. My sme ľudia myslí. No, myslí. No, tak potom. No to idem naspäť. On by to vlastne nechcel byť sám. Ako tak. Ja si myslím, že hej, že by to aspoň nechcel byť. On by sa tu bal trochu. Ja si myslím, že hej. Počkaj, pukni sa, či natočam. Áno, natáča 7 Dobre. minút, už 7 minút. Dobre, 7 minút máme. To nie je tak veľa. No. Po 7, prosím, nestaň ma, Alexiom! Bože! Ty kopiciter! Ty brďo! Tu si bol schovaný? No ty! Kámo, to musím cenzurovať. Do pič! Dobre, cenzurovať. Ja by som to... Tu pici! Komentoval som, šepkal som, keď ste boli vedľa mňa. Dobre, potom si pozriem na to náš telefón. Zatiaľ vedel ste ma nájsť na to? Nie, absolútne nie. Ja som chcel iba Nezapomni toto na dávku, to cenzurovať, prosím ťa. Ale no, nevieš čo tu, ako celé. Trošku mimo. Sme nevedeli podať, Trošku ako... mimo. Tá, vieš, tu máš už tému. OK. Potom si kúpte video a ti ho pošlem. Ti pôjde cez WhatsApp, či ti ho pošlem cez WhatsApp. A ti nie, a ti ho pošlem cez mail. Ale poď hore, tam my tam máš 60 sekúnd. Čo tie stopky? To je teraz to sa bude schývať. Ja som len schývať. Som vás no? Ja som skoro posiel, keď sú počuť nejaký zvuk, ktorý čo spadnúť. To som asi pľaškou. Ja som to pozrel, ja som hovoril len všetko, aby si nevieskal a ty... Ja taký dlúpič. Ale poď si zľakal. Ja som to fakt ako, tak si videl, jak som sa preboval pred trasou. Tam som pošiel nejaký zvuk, ja sa pozrieť. Čak, to asi my sme boli. Keď som sa išiel, po 10 sekundách, čo? Niečo spadlo. To asi možno taká omietka. No čakajte, To môže byť omietka. Ja som bol, že na mňa niekto ide, a potom som počul kroky a vedel som, že to vy idete. Ja som sa prestal bať, keď som vás počul. Tu som pôvodne chcel ísť, boli ste tam. Tu sme boli všade. Sme boli všade. A ja ste nenašiel, ste nešli do tej miestnosti. No tá, bo sme sa kúkli a nepošli sme tam. Presne tak, ja som tam aj chcel ísť, aby si išiel, ale no. A si mal povedať sebe, mal si povedať. Sa to skovať, ja som to tu prekázal. Chcel skovať? Ja som chcel zvedzkať, že napovedá, malé dve, ale ty tam bol. Tu. Dobre, tu máš toto kameru, ja budem točiť na svoje toto. Svoj tvoj ukázať, že ideš.